Nie. Poviem vám vtip. Viete, aký je rozdiel medzi ľuďmi a žralokmi? Tí bieli sú lepší. No, a viete, čo sa stane, keď sa pojí modrooký blondiak s černochom? To tiež nikto nevedel, iba veľký súboj, že ktorý z nich je lepší. A vzniklo toto. Volá sa to, že Prime, to hydratačný nápoj pre športovcov. V správach niekto vravil, že toto deti vykupujú, samozrejme, že to deti vykupujú. Ale na to za to cenu, koľko to stojí, teraz stojí momentálne 3 eurá, čo je akože ok, už lepšie než predtým, čo stalo to 15 eur. V správach teda bolo povedané, že vraj to má 3x toľko kofeínu ako klasické energie, tak ideme to koštovať, že začneme modrým Primom. Počul som, že každý na to čuješ, tak hnusná chobotina. A neviem, má to hydratovať, tak here you go again. Boha. Tak mám povedať, toto chutí ako tá modrá voda s hamšíkom, bo ja keby viacej sladká. Tak sa to dá asi najlepšie opísať. To bol modrý Prime. Teraz mám zelený Prime. Za pol litrovú fľašku dať akože 3 eurá je celkom masaker. Tento zelený chutí, ak keby do toho hodím ten prášok, taký, nie prášok, takú tú šumienku. Takže, ktorý z tohto je lepší? Asi ten modrý. Oplatí sa to kúpiť za 3 eurá? Ani p***u. Ak si myslíš, že to sa vyplatí, tak si retardovaný. Ale zatiaľ mi toto pripadá lepšie. Iný som nemal samozrejme, takže neviem to porovnať s ostatnými. Ale nemám peniaze, ja nie som nejaký youtuber, ktorý má milión odberateľov a môže si dovoliť 13 primov rôznej príchuti. Takže tak, hej, myslím si, že toto je čistá šumienka. Toto sa len neoplatí kúpovať, pokiaľ máte tú šumienku, ktorú si viete kúpiť v lekárni, to vám bude úplne na hovno. Ale ak chcete byť špeciálny autista, tak odporúčam to, hádam, I guess. Ale toto, pokiaľ chcete trošku sladšieho hamšíka, môžete vypiť toto. To je všetko z tohto videa. To je všetko, čo som chcel povedať. Dajte like, odber, viem, že toto bolo strašne krátke video, hrozné video, možno sa vám neľubí, ale mi to je uritý. Robím, čo ma baví. Ak máte niečo proti, napíšte do komentárov, ja si to prečítam, vám to osrdečkujem. A keď to bude hate komentár, ja vám aj tak osrdečkujem, proste brto fan. Takže sa majte, užívajte týždeň a vidíme sa ďalšie videa.